ako kukučka zniesla svoje 6. vajíčko. V isté májové ráno sa zo svetlého brezového hájika, ktorému sa pri prideľovaní mien nejaké neušlo, ozývalo vytrvalé kukuk, kukuk, kukuk. A nad vrcholcami briezok i nad lúkou, čo sa trblietala kvapkami striebornej rosy, poletovala kukučka. Odtiaľto sa na jeseň minulého roka vydala na dlhú cestu do teplej Afriky a pred niekoľkými dňami sa vrátila. Prvý raz v živote prekonala tú dlhú cestu a ešte ju cítila v krídlach, ale v tejto chvíli vôbec nemyslela na únavu. Teraz čo si hľadala. A samček kukuk uprostred hájika len kuká a kuká. Kukučka obletuje širočižnú lúku a pozorne načúva. Aha, teraz. Tam, od potoka sa to ozvalo. Cisís. Cilip. Cisís. Cilip. Jasne rozpoznala tento hlas v lesnom koncerte. Ostro zakrúžila k potoku. Cisís. Cilip. Znelo mocnejšie a zreteľnejšie. Už je to tu. Zo pár krivých nad potok naklonených jelší, ale tu už predsa bola. Tu už položila do trasochvostieho hniezda vajíčko. No aspoň pozrie, či je tam, či sa mu nič nestalo. Trasochvosty vystrašene pištia. Cisís, cilip, určite vyleteli. Samček kukuk ich vyplašil. Môže teda nazrieť do hniezda. Hniezdo sa túlilo medzi koreňmi jelše rovno nad vodou. Nebolo to bohvie aké krásne hniezdo, v mäkkej kotlinke však ležali 4 modravo-biele vajíčka s tmavosivými bodkami. To jedno je jej. Pozná ho na prvý pohľad. O čosi väčšie, ale vôbec nie oveľa. Ledva o materinské poznanie. A práve ono leží ako si bokom. Možno ho trasochvostka telom ani nezakrie. Neodolala kukučka, zobákom ho potisla do stredu priehlbinky a odletela. Spokojne letela ďalej. Len keby ten kukuk hlasnejšie kukal. Vary len nedrieme, darebák. Treba sa jej pozrieť ďalej. Možno hodne ďaleko. Lebo tu na lúke už položila 4 vajíčka. Vlastne 5 ich bolo. Nie, 4. Prvé u trasochvostov v hlohovom kríčku, druhé u trasochvostov, čo majú hniezdo pod hromádkou skália, tretie v jamke pod borievkou, štvrté na opačnej strane lúky na planej jabloni. No a toto tu je 5. Kto ho vie, či na blízku ešte bývajú dáke trasochvosty. Ale musia bývať, určite musia, lebo ona ešte musí zniesť veľa vajíčok. Slniečko stále väčšmi pripeká a z lúky sa vytrácajú perličky rosy. Už sa tak netrbliecu, už natoľko nepichajú oči. Kukuk, kukuk, kukuk. Čoraz ospanlivejšie sa ozýva z hájika. Takto ty veru nikomu nenaženieš strachu, hnevá sa kukučka na svojho pomocníka. Treba mu poriadne nabrízgať. A zamierila ostrým švihom do lesa. Kukuk sedí v pazuche brzového konára a kuká. Hrdlo sa mu nadúva, vejárovito rozšíreným chvostom pohybuje sem i tam a celý sa kolíše. Zakuká a pohojdá sa. Zakuká a zase sa pohojdá. Ako si lenivo kukáš,
vyčíta kukučka samčekovi, keď si k nemu prisadla. Ale za to je fešák. Keď už dlho kúkam, ospravedlňuje sa kukuk. Už ma hrdlo začína páliť. Mám ho suché, ako Saharu. Len sa nevyhováraj, dobiedza kukučka. Nič si nenašla? Nič, pokrčí kukučka krídlami a vajíčko už treba zniesť. Tu už asi nejaké trasochvosty nenájdeš, vraví kukuk. Tak poďme inám. Ale kam? Mne je jedno, len chytro, lebo treba mi zniesť vajíčko. Tak sa teda pobrali. Leteli za potok, kde už nie je brezový hájik, lež mladá dubina. Ale lúka je aj tu a ešte aká. A potôčik. A ešte aký. A tam pri potôčiku ich stretla iná kukučka. Dobré ráno, pozdraví sa nová kukučka. Dobre aj tebe. Aj ty hľadáš hniezda trasochvostov? Pýta sa kukučka a celá je nesvoja. Ak áno, môžu letieť ďalej. Ale tá nová nehľadá trasochvosty, ale špenice. Hniezda tých neveľkých táčikov, čo ticho švitoria ľúbeznú pesničku Didildy, didildy, didilde. Vyliahla sa v peničom hniezde, nuž aj vajíčka znáša podobné peničím, škoricovo frkavé. Odľahlo našej kukučke. Tak ty si peničiarka. Peničiarka. A ty trasochvostka? Hej, a o trasochvostov nevieš, milá? Čo by som nevedela? Natria sa peničiarka chvostom a tvári sa dôležito. Tamto, v starom bútľavom dube. Bútľavom? Čuduje sa kukučka, lebo ešte nevidela hnízdiť trasochvosty v strome, ale ona je ešte mladá, veľmi mladá, všeličo nevidela. Čo sa čuduješ? Vraví peničiarka. Trasochvosty hniezdia kdekade. Prečo by nemohli aj v bútľavom dube? To je pravda. Kdekade hniezdia. A už sa musím ponáhľať. Prešlapuje peničiarka na konári. Majte sa ako chcete. A okáľmi šibne po kukukovi. Brnk! A už jej nebolo. Ahoj! Zakričal za ňou kukuk a kukučka na ňo podozrivo pozrela. Zakúkaj! Rázne mu prikázala, lebo už bola veľmi netrpezlivá. Počkaj! Moment. Kukuk zletel do trávy a na šup prehltol chupatú húsenicu piatkovca. Len čo krídlom myhneš, už bola v ňom. Pažravec, pomyslela si kukučka a prežrela slinku. Ani kúsok jej nenechal, ani malilinký kúsok. Ale nech, teraz musí poriadne nahlas kúkať. Začni, súri ho. Kukuk začal z plného hrdla. Vidno, húsenica ho prebrala. Kukučka párkrát obletela bútľavý dub a sliedila. Vyletia, nevyletia. Netárala tá peničiarka len tak halabala? Ale prečo by tárala? Cisis, cilip, cisis. Aha, z neveľkého otvoru spod zlomenej halúze vyletela trasochvostka. Musí byť poriadne vyjašená, keď tak kričí. Iste zháňa trasochvosta. Bolo treba i hneď konať. Kukučka priletela k otvoru, ale bol malý, tesnučky, naozaj len taký trasochvostí. Čo teraz? Sadla na zem, zniesla vajíčko a v zápätí ho zobrala do zobáka. Opatrne, opatrne a chytro. Zlietla s ním k otvoru a pustila ho dovnútra. Bolo jej pritom trochu smutno, lebo tu sa ani nebude môcť presvedčiť,
či sa z vajíčka vyliahne malé kukúča. Vajíčko však je už vo vnútri. 6. vajíčko je na svojom mieste. Len aby trasochvosty nič nezbadali. Chytro preč. Prisadla si ku kukukovi, ktorý už načisto zadriemal. A zrazu jej zaškvrkalo v žalúdku. Ostrihaná húsenica. Ukrutne som hladná. Čo najskôr uloviť dajakú húseničku. Čím chlpatejšiu, tým lepšie. Dobrú noc, milé deti.